Roma Spirit 2023. Kategória Média. Roman Goroľ, Košice. Profesionálna a zanietená publicistická a redaktorská tvorba je úzko spätá najmä s redakciou národnostného vysielania. Pozorhodné sú takmer všetky aktivity naprieč širokým spektrom, preklady hier, tvorba scenárov, či originálna dramatická a dokumentárna tvorba. Ten sek prišiel až keď som mal 50 rokov. Som si povedal, že už nebudem robiť v školstve, ale idem si za svojím snom, ktorý som mal od detstva. Dá sa povedať, že novinárom som chcel byť stále. Poznám tých ľudí, poznám tú situáciu, sám som Róm a takto sa identifikujem od detstva. A aj ten jazyk mi pomáha, lebo aktívne rozprávam rómsky, to je môj materinský jazyk, ktorým komunikujem bežne celý život. Takže aj týmto je to lepšie, lebo tí ľudia majú väčšiu dôveru vo mňa, alebo lepšie sa im rozpráva, keď vidia, že je to jeden z nich. Keďže som jediný interný zamestnanec našej redakcie národnostného vysielania v Košiciach, v rozhlase, tak všetky témy. Dá sa povedať, že každá téma, nie som vyhranený na jednu tému, musím robiť to, čo je aktuálne, čo ľudí môže zaujímať, aj ja si myslím, že by ich to malo zaujímať. Ja píšem, dokonca mi vyšla už aj zbierka básni a spolupracujem so štátnou vedeckou knižnicou v Prešove. Oni majú taký projekt, že priniesť klasickú literatúru, svetovú aj slovenskú, Rómom. Tie klasické diela prekladáme do rómčiny, robíme scenár a robíme z tých dramatizácií, tzv. Rozhlasové hry. A vysielame to aj u nás v rádiu. Takže tam sa podielam ako scenárista, prekladateľ, režisér a aj príležitostný herec. Robili sme aj Romea a Juliu v rómčine, portrét Doriana Greya, Rysavu Jalovicu a iné. Okrem tej 20-minútovky Rómske slovo robím aj publicistiku, hodinové relácie a tam tie moderujeme v slovenčine. Je to skôr pre toho majoritného poslucháča, aby chceme im ako ukázať ten náš svet, náš rómsky, aby videli, aby nás lepšie možno spoznali. Máme odozvy a dokonca musím povedať, že mám taký klub tých nerómskych poslucháčok. A mám od tých mojich skalných poslucháčok vždy reakcie, sa im tá téma páčila, alebo akože reakcie sú dobré. Ja ako nestranný novinár nemôžem sa tváriť, že iba Rómovia existujú. Je to pre všetkých. Ja aj takto, keď niekedy zahlasujem našu reláciu, tak vravím, že je to rómske slovo, že je to relácia o Rómoch, ale nie len pre Rómov.